Ahojte Lego maniaci, dneska tu máme už druhý vlog na tomto kanáli a dneska sme zase v našej Lego roomke a ukážeme si, čo sa zmenilo za posledný týždeň a čo som tu vlastne pridal. Prvú vec, ktorú som tu pridal, je napríklad Lego Ninjago časopis, ktorý som našiel vlastne v mojom šuflíku a zdedil som ho tiež po mojom bratovi, čo mi vlastne on doniesol. Ako druhá vec, čo sa tu zmenilo, je, že sme kúpili tento Lego set 75345, ktorá vyšla práve aj recenzia na môj kanál, takže si ho kľudne choďte kúknúť, budem rád, keď zanecháte like a odber na tom videu a kľudne, ak sa vám páči moja tvorba, tak zanechajte like a odber na tomto kanáli. Ďakujem. 75345 je vystavený presne v tejto poličke s týmto Lego setom, ktorý som vlastne urobil aj tento podstavec iba preňho. Budem robiť aj viac takých podstavcov na vystavenie, čo sa môžeme dostať rovno k novej objednávke, ktorú ja budem robiť, a to bude presne tento Lego set 75402 Arquan 170, ktorý stojí vlastne prevažne tak 50 alebo 80 eur. Ja som ho podaril sa nájsť presne 54 eur na Museum of Bricks. Tam sú asi najlepšie Lego sety, ktoré môžete kupovať. Potom ako ďalšia vec sa sem pridala táto šuflíková skriňa, kde si môžem ja sám dávať všetky kostky, ktoré ja chcem. Je tam vlastne miesto, je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Týchto mám zaplnené iba 4 a trošku mám aj v 5. A to sú také staré Lego sety, ktoré sú trošku rozličené. Ako ďalšia vec, ktorú tu mám, vlastne dostal som, je táto už bohužiaľ síce postavená Mona Lisa od môjho brata, pretože tá Mona Lisa, on si vlastne prerábal izbu a mohol mi ju dať. Takže to je tiež veľmi krásny Lego set. Taktiež som postavil takúto malú panorámu pre tento imperiálny destruktor. Môžete sa kúknúť, je tam vlastne jedna mini TIE Fightera a je tam aj kanon. A vlastne toto je letisko pre TIE stíhačky. Môžem tam vrátiť a ten Lego si teraz vyzerá mnoho lepšie, ako keď som tam mal tento starý podstavec. To bolo z dnešného kratšieho videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Keď tak zanechajte like a odber, ale to som už hovoril. Veľmi vám ďakujem za 10 odberateľov a už mám asi možno aj viac na kanáli. Budem tvoriť väčšinou na tomto kanáli budem tvoriť iba Lego a väčšinou iba Star Wars. Ďakujem za sledovanie a u ďalšieho videa. Čau!